Futter. Co? Pěkný? Lípeň, co? Chodíš na zkoušky? Dobré, ujíbaj s ním. Krásne skočil. Krásne. Ale si mu uvoľnil, on je celú šňúru si uvoľnil, ja som myslel, že ti ušiel. Nie, on vyšiel ku mne. No ale to musíš mať stále našpanované, no. Pekne si ho do podberáka zober. Máš po ruke. Tak neviem, mi hore ušiel som mal tiež. Tam, pod tým. Váš podberák. Či mi ho dávaš fotiť? Vidíš? Vidíš, a na tú veľkú mužku, tu hýbaj. Tu máš piesok. Dobre, ešte pofotíme.